My sme strašne radi, že sme dnes urobili dôležitý krok v záchrane a jednoducho to, aký sme sa dneska prezentovali spôsobom, tak musím chalanov pochváliť a mali sme proti sebe kvalitného súpera, mužstvo jary, finalistu pohára, mali sme 10 dní na prípravu, predpokladali sme, že súper tú zostavu vyrotuje, jednoducho čo sa aj stalo, vedeli sme o veľkých zdravotných problémov, či už to je Jani Krivák, alebo to je Galo, alebo to je Domino Kružľák. Preto sme mali určitý taktický plán, ktorý si myslím, že sa nám podarilo plniť a jednoducho chceli sme tlačiť na tých zadných hráčov pri výstavbe útoku a chceli sme hlavne brániť iným spôsobom ako v predchádzajúcich dvoch vzájomných zápasov, čo sme hrali v Košiciach, kde sme im to veľmi uľahčili a dnes si myslím, že nám tento plán vyšiel a som strašne rád za tých chalanov, za mesto, za klub. Strašne si vážim fanúšikov, že sme mali konečne takú kvalitnú domácu atmosféru a som im za to strašne vďačný a ešte raz som rád, že sme to zvládli za 3 body a že sme urobili dôležitý krok. Aj tabulka vyzerá po dnešku z vášho pohľadu veľmi slúbne, keďže ste na 9. mieste a dotiahli ste sa bodovo na Ružomberok, čiže si je to veľké pozitívum hlavne do tých posledných 2 zápasov. Áno, ako hovoríte, jednoducho tabulku som už videl, vyzerá to pre nás super, ale potrebujeme urobiť posledný krok, ktorý býva častokrát najťažší. Bude zápas víkendový na pôde Prešova 6-bodový? Tak ja si myslím, že pre nás aj 9-bodový. Ešte pár slov Márovi Šuverovi, ktorý na začiatku spravil obrovskú chybu, čo mohlo teraz Skalicu brzieť, nakoniec sa blízol potom efektívnymi nožničkami. Ako hovoríte, jednoducho, či už je to Mário Šuver, alebo to je Súla, tak urobili sme tam pri výstavbe útoku chybu. Jednoducho bola to lacná chyba. My sme to rozobrali v kabíne, ale Mário, odkedy hrá, jednoducho hrá zodpovedne, toto sa mu vyskytlo a nedával by som ho volať, kde je do takého negatíva, lebo fakt ten chlapec vyzerá fajn tréningu, vyzerá fajn zodpovedne v zápasoch, takže OK, toto sa mu stalo, ale som rád, že jednoducho sme z toho neinkasovali. Tak, pre nás to bol ťažký zápas, hlavne čo sa týka hlavy, aby sme mali lepšie nastavenie, sme potrebovali lepšie vstúpiť do zápasu, lebo potom v finále prehratom jednoducho sme boli v hlavách dole a jednoducho aj únava, zranenia, takže jednoducho bolo to naozaj pre nás veľmi ťažké sa nastaviť na tento zápas a super naopak dostal sa do vedenia po autom vhadzovaní. My, aj keď sme niektoré priestory dobre atakovali a vytvárali si, tak situácie na skorovanie sme si veľmi ťažko vypracovávali a v druhom polčase nám super odskočil na 2 góly, nie sme zareagovali, dali kontaktný gól, ale nakoniec to naviac dneska nestačilo, hovorím, lebo sme si tie situácie na zakončenie vypracovali veľmi ťažko. Takže z toho pohľadu, aj keď sme možno mali nejaké opticky lepšie držanie lopty, ale z toho sme nič nevyťažili, takže v podstate dneska sme prehrali a musíme sa z toho čo najrýchlejšie spamätať a pripraviť sa na ďalší zápas. Na to prehraté finále som sa vás chcel opýtať, či to podľa vás mohlo ovplyvniť ten váš dnešný výkon? Tak podľa mňa určite nielen výsledok a to, že sme prehrali, lebo jednoducho sa na to poctivo sme sa pripravovali a nezvládli sme to na ihrisku, tak tým pádom jednoducho to bolo pre nás veľmi ťažké. Samozrejme k tomu sa pridalo veľa zranení na konci sezóny, našťastie máme príslušnosť na budúcu sezónu zabezpečenú, takže z toho pohľadu je to ťažké vyskladať tým, lebo naozaj máme veľa zranení ale verím tomu, že na ďalší zápas domáci a na rozlúčku s domácimi fanúšikmi sa nachystáme tak, aby sme boli dobre pripravení a vedeli ten zápas zvládnuť.